Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii budeme diskutovať o narodeninách. Šiesta lekcia zo šiestich. Tom's party is later in May. May. Tomová oslava je neskôr v máji. Toto je dnes moja tretia káva. This is my third coffee today. Bring beer or wine. Prines pivo alebo víno. May is not summer. May. Maj nie je leto. Please bring a chocolate cake. Prosím, prinies čokoládovú tortu. I always study a lot in May. I always study a lot in May. V máji vždy veľa študujem. I want to bring ice cream to the party. Chcem priniesť zmrzlinu na oslavu. Náš škrečok má už 4 roky. Our hamster is already 4 years old. Always bring your towel. Vždy si ber. Alebo dáme vždy ber so sebou ručník. Si, predsa tam malo byť to si. Chceš usporiadať oslavu doma alebo v kaviarni? Do. You. What? To throw a party at home or in a cafe. Máš pre nášho učiteľa darček však? You have a present for our teacher, right. Náš pes má už 13 rokov. Our dog is already 13 years old. Always bring your towel. Vždy prinies svoj úterák.